Mobilka.sk uvádza film koniec. Môžete ísť. Pán Vil, poďme, lebo už teraz máme meškanie. Poďte. Čaute. Áno, to súťaž vyhrajú. Ema. Áno, pani Vilová. Potrebujem si s tebou niečo prebrať. Týka sa to ohľadom Wendy. Ty si vravel, že máš s ňou nejaké preteky. Áno, ten medzinárodný pohár. Teraz som dostala správu od Márie, že teda Fiona není úplne v dobrom stave. Aha. Ja by som to teraz radšej zrušila, lebo vieš, tá zranená noha z pred koľkých? Z toho 2 týždňov. Aha, z tých 2 týždňov. Takže sa úplne ešte nestihla úplne zotavieť, tak aby ste to ešte nejaké 2-3 týždne nechali tak. Aha, dobre, tak vyskúšam to s Wendy poriešiť. Ďakujem ti. Mária, hádam si sa nemýlila, čo si mi povedala. A v čom? A v čom, pani Vilová? Veď tie výsledky som prešla 5 krát. Ešte nemá úplne zostavenú nohu, akorát to mám aj na displeji. Veď som ju aj rentgenovala, veď som ju aj obvezovala, veď som sa o ňu starala celé tie týždne. Treba jej ešte chvíľu oddych. Dobre. A potom bude fit ako rybka. No, to dúfam. Domča, poriadne prosím s tými kobylami, musíš ich prevetrať, keďže boli niekoľko dní na tých pretekách. A preteky neprevetrali poriadne? Ach jaj, no poďte, dievky. Amanda, ja by som chcela s tebou prebrať tie preteky. Tak som len vaša. Môžeš mi rozprávať. Lá! Kto to bol? To ja. Prepáčte mi tu, pani Vilová. Dávaj si pozor, lebo dako nás strafíš a budeme mŕtve. Teda ty budeš mŕtva, nie my. Dobre, pani Vilová. Tak k veci. No, tak teda pozerala som tie preteky a vy ešte majú zo 2-3 voľné miesta. Tak som ťa zaregistrovala, takže budeme musieť v poslednej dobe dosť veľa trénovať, keďže je to medzinárodný pohár na ranči Michigan. No vieš, alebo len predsa Michigan je medzinárodný ranč, čo sa týka dostihov. Tak aby si vedela. Aby si išla z toho najväčšími ambíciami a s najväčšími silami. Jasné, rozumiem vám. Dobre, tak za hodinu, že by sme mali tréning? Dobre. Dobre, tak doumývaj Flasha a potom ho naspäť do stajne. Jasné. Ďakujem za tvoju pozornosť, Amanda. Nemáte zač? Bože, konečne nejaký oddych. Riešiť tieto veci nemám rada. Pani Vilová? Lisa. Čo, potrebuješ niečo so mňou poriešiť? No, aj celkom hej, lebo týka sa to mňa a tornáda. Čo, výmena koňa? Nie, to je celkom slabé slovo, no. Ja plánujem skončiť s týmto rančom. A prečo? Neviem, posledné týždne tu nie som úplne svoja a teraz už ani moc nechodím na preteky a neviem ani, čo sama robím. Som tu ako taká osina v zadku pre ostatné, babi. No neviem, ja sa tak necítim ani podľa mňa ostatné. Podľa mňa ťa tu majú všetci radi. No, to je ale teda slabé slovo. Neviem, sama cítim, že už tu nie som ako keby vítaná, že už sa potrebujem posunúť ďalej. Nie kariéra, ale pracovať klasicky, nie pracovať ako jazdkyňa. Potrebujem nejakú klasickú prácu, napríklad v kancelárii, len predsa už mám 19. A potrebujem zmenu. Ak tak by som tu tornáda mala ustajneného, ale proste s rančom už mám koniec. Tornáda mám veľmi rada, ale kariéra už mi nevyhovuje. Už som toho navyhrávala dosť a tiež aj Summer Paradise. Mám ho veľmi rada, ale len predsa už môj vek není na ňo. Dobre, tak vyskúšam to poriešiť a uvidíme. Pozriem sa do tvojich papierov, že kedy si tu začala a uvidíme, že koľko si tu bola a proste pozriem tieto veci
Aby som ti tak potom dala aspoň nejakú zľavu, lebo len predsa. A plánuješ si tornáda nechať? Jasné, tornáda si nechám, len už moja kariéra není taká, ako bola napríklad v 15. Už nie som taká. Už som iná. Dobre, tak teda tornáda si chceš nechať, takže toho ti nechám tam v stajni, ale ináč si pobalím veci. Alebo tornáda mi dajte do inej stajne, nebude medzi tými veľkými koňmi. A tam sa babi starajú o svoje kone. Ja chcem niekde, kde sa ho budem musieť ja starať síce, ale teda, aby nebol medzi nimi, napríklad ako je má Vanessa a Kajena, Vanessa Blossanu a Hana Kajena, tak niečo také, že nech je sám takde. Alebo v dvojboxovke, v trojboxovke. Dobre, tak vyskúšam niečo pozrieť a dám ti vedieť. Ďakujem, pani Vilová, ste veľmi veľkorysá. Ste veľmi veľkorysá. To snad nie, Lisa plánuje skončiť. Idem to rýchlo povedať babám. Veľké stretnutie Horse Clubu. Tak. Veľké stretnutie Horse Clubu? Míša, čo ti hrabe? Potrebujem s vami niečo poriešiť. A nie je to len tak. Je to niečo dôležité. Dobre, za koľko tam mám byť? Za 10 minút maximálne. Tak dobre. Chcem vedieť, o čo sa jedná. Tak. Môj šíp je zase v mojej ruke. Čo to je? Veľké stretnutie Horse Clubu? Čo? Kto to tam dal? Míša. Že vraj niečo veľké, že vraj niečo žhavé. O 10 minút. A kde? Asi tu? Neviem. Tak sa idem spýtať. Hej, Míša. No, Gabčo, čo potrebuješ? Že kedy má byť to veľké stretnutie? Za 10 minút. A kde? Pred stajňou sa stretneme. Potom pôjdeme do tajného bunkra. Dobre. A ako? Pešo alebo na koňoch? Pešo. Aby to nebolo podozrivé, že všetky kone chýbajú. Teda okrem Lisinho, Lisa nemôže ísť. Aha. Tak nevolajte Lisu, všetkým to ináč povedz. Všetkých, ktorých stretneš, okrem tých, ktorí si už to všimli. Jasné. Čas, stoj! Čo je? Potrebujem ich prebehnúť. Za 10 minút veľké stretnutie Horse Clubu, pred stajňou sa stretneme za 10 minút. To už si vravil tých 10 minút. Vážne? Dobre. Proste tam buď pred stajňou za 10 minút. Pred hlavnou, že? Áno, pred hlavnou. Dobre. Po povedaním to všetkým členom Horse Clubu. Konečne som to povedal všetkým. O 10 minút pred hlavnou stajňou. Sme tu všetky? Zjavne hej, Míša. Keď je to aj bieta, tak asi hej. Dobre, tak teda presunieme sa len na koňoch 3. Takže ty ideš na svojom a ty si nám zaobstarala 2 kone. Hej, zaobstarala, predstav si. Tak co to chce ísť na tých koňoch? Tak ja pôjdem, lebo ja s nimi behám od rána, takže ja idem na jednej z nich, už som unavená. A kto ešte celý deň na nohách? Pôjde na ešte Gabča, ešte kto chce ísť, môže byť na jednom koňovi 2. Tak poďme aj ja. Dobre. A ešte ja, jasné, bože, ja som zabudla na seba, ja tiež idem na koňovi. Tak teda ja idem s Orionom a s Elou. Môžem? Vyskoč. Zase dávaj pozor. Už som. Idem na Kavelóne, takže vy idete na lagune. Vy 2 spolu. Dobre. Takže vy 3 idete pešo. Bohužiaľ. Na ceste do Skrýše. Už tam budeme. Bože, veď ideš na koňovi. No spokojná, už sme tu. Dievky, vysadáme. Ale ja si musím oddychnúť. Tento výťah budeme musieť dať opraviť. Kriste, pane, sekol sa. Nevadí, to už skočím. Opa. Bože, prečo je to tak malý domček?
Veď sa tu zmestíme len 2, 3. No, to je pravda. Keď ja už tak vôbec rozmýšľam, kto je zakladateľom Horse Clubu. Zakladateľom sa mi zdá, že je Lisa, Vanessa, Hannah a... To tretiu neviem, viem, že boli 4. Tá posledná je Sarah. Kto je Sarah? Jedna Afričanka, bola najlepšia kamarátka s Vanessou. No, oni založili obidve Horse Club a potom pridali aj Vanessu a Hannu. Ale, teda Lisu a Hannu, ale dali si náramky šťastia, preto furt Lisa má ten modrý náramok a tie nosili vždy. A teda potom, keď raz, no vlastne Vanessa je Afričanka, teda Sarah je Afričanka, ktorá má mamu Afričanku a otca Indiána a raz, keď žila tu s mamou, ale raz, keď prišiel jej otec sem, tak sa ich napadlo odsťahovať sa do Indie a k jej otcovi, aby mohli byť spolu. A tak teda Sarah ranč opustila a nechala tu len svojho koňa. Kto je jej koň? Mystery, tá Arabka. Nechala ju tu Vanesse a odkedy je Vanessa sama, tak je taká drzá. Nemá žiadnych kamarátov, ako bola Sarah. Ale tak samozrejme Saru sme mali každý rád, ale bol to veľký šok, keď odišla. A hlavne pre Vanessu. A to je všetko. Kedy asi odišla? Asi minulý rok, nejako na jar, asi také nejako pred rokom ako teraz. Aha. Alebo pred 2 rokmi na jeseň, asi niečo tak. Začiatkom roku 2023 alebo koncom roku 2022. Tak teda rýchlo v skratke. Deje sa to, že Lisa sa rozhodla opustiť svoju kariéru, ukončiť svoju kariéru. Yes, aspoň nebude mať konkurenta. Dobre, ďalej. No, a teda plánuje si nechať len tornáda a chodiť ranč len navštevovať. Už ukončí kariéru a oficiálne sa rozlúči proste s rančom, už tu nebude, už bude pracovať klasicky. No to je správa storočia. A čo mi s tým, čo máš za to dostať medailu za to, že si to zistila? Ho nerozumiete, Lisa bola jedna z prvých báb, ktorá tu bola na ranči a je tu už zo pekných možno 10 rokov a teraz to opúšťa, že je to ako celkom dosť divné. Vravela niečo také, že už tu, že sa tu cíti byť nie vítaná, že má pocit, že ako keby tu bola osina v zadku. Tak to je celé tie roky. Vieta, prosím ťa, ja ju poznám takmer zhruba pol roka a mám ju strašne rada. Ja mám tiež rada, ale čo máš za to dostať medailu? Presne ako povedala Bieta. Ako, nech je to jej rozhodnutie, to nie je naša vec. Dobre, ale máme ako pochopiť, môžeš ako Amanda pochopiť, že ako je to dosť dobrá kamarátka a teraz sa snaží opustiť ranč? To nie je ako, neviem, irrelevantné. Má pravdu, ja tiež Lisu poznám zo 5 rokov a mám ju veľmi rada. A Summer Paradise s ňou boli zážitkom. Viete, Summer Paradise budú so mňou lepšie, ale to je jedno. Summer in Horse Paradise. No, samozrejme, ako nemôže za to Míša dostať medailu, ale ako musíme s tým aspoň niečo urobiť. Musíme zistiť aspoň, že prečo chce opustiť tak strašne ranč. Bože, nech ho odpustí, už nemám rada ja nemám rada Lisu. Teraz si nás šokla. Ste parkurantky, ste sestry. Napríklad teraz trio opustí sestry. Teda trio opustí jedna a bude z nás len trio. No, som rada, že si opravila to trio na 4. Bože, už sa nehádajme, poďme na ranč a poďme to pozisťovať a nech si už potom kľudne opustí ranč, ak vám to teda nebude úprimne vadiť. Mne v posledné roky už dosť liezla na nervy, ale ako... Dobre, poďme. Na ranči.
Ahojte, babi, čo tu robíte? No, Lisa, potrebujeme o niečom s tebou podebatovať. No, kľudne hovorte o čom? O tebe a o tvojom odchode. Veľké stretnutie Horse Clubu. Dobre, tajilo sa vám to aspoň zo 2 mesiace, že už plánujem odísť. Len predsa v poslednej dobe sa takmer so mňou vôbec nebavíte a proste je mi ľúto, ale ja už sa tu cítim ako osina v zadku. Proste, že ma tu nikto nemá rád a ja už tak či tak chcem zmenu, len predsa mám 19, som tu 10 rokov za chvíľu. V júni to bude 10 rokov. A chcem to síce ešte osláviť, áno, do júna tu ešte budem. Ale v júli už tu teda nebudem. A teda Tornáda si nechám, ustajním si ho dať kde inde na ranči, nebudem medzi vašimi. To je všetko, ak by ste ma nechali prejsť, tak pôjdem. Nie, nechali. Prečo chceš ale odísť? No, lebo najmä bieta, tá je drzosť. Potom sa so mňou nebavíte, služby tu furt robím ja, naposledy, keď som mala s Gabčou, tak som robila všetko sama. Na mňa sa nepozerajte. A proste už sa cítim, že som odstrknutá. Proste chcem normálny život. Dobre, ale dáme si podmienku. Každý týždeň nás budeš chodiť navštevovať dvakrát. A ktoré dni? Utorok a sobota stačí. Platí. Babi, ja vás mám strašne všetky rada, ale napríklad taká bieta je najhoršia. Tak ďakujem, že ma niekto raz pochválil. Ale babi, vy parkurantky, vy dve. Počítajte s tým, že soboty si tu poriadne užijeme. Dobre? Budeme spolu chodiť jazdiť. Budeme si robiť parkourové malé súťaže a proste všetko možné. Dobre, súhlasíme. S Bietou uvidím, ako sa bude chovať. Už môžem prejsť? Ale ešte jedna podmienka. Aká? Necháš si Tornáda tu. Tu? Už som to s pani Vilovou vyjednala. Bude tak kde inde. Nie, bude tu. Dobre. Ak ma pustíte, pustíme. Ďakujem, dievky, za rozhovor. Tak, Tornádo, ostávaš tu. No. A teda soboty si budeme spolu všetci 6 užívať. Dobre? A to je koniec dnešného filmu. Je to zároveň aj taký malý špeciál za 30 odoberateľov, áno, teda už 34, neviem, pozriem sa, že koľko ich tam je. A teda som s vami spokojná, píšte komentáre a teda môžete aj vymyslieť vy film, napíšte mi do komentu a môžete vymyslieť film, ktorý by som mala natočiť, alebo seriál, alebo minifilm. Môžete si vybrať, ja sa rozhodnem, že kedy ho natočím ho a môžete byť spokojní so svojím ako minifilmom alebo filmom alebo seriálom, že ste režisérom. Tak to je zatiaľ všetko a želám vám pekný víkend, keďže je piatok. Čaute! Vidíme sa najbližšie na nejakých shorts. Čaute!